No, ne, ale... Keď sa dostavil jeden pán do ordinácie k doktorovi sestre a hovorí, skôr kým vám poviem o svojom probléme, chcel by som od vás počuť, či ste tu profesionáli a či sa mi nebudete smiať z môjho problému. On, doktor, prepáčte, ja som doktor, som profesionál, prečo by som sa z vášho problému smial? Tak ten pán sa vyzliekol a mal naozaj toho pipíka vo veľkosti batérie 1,5 V. Ten doktor a tá sestra sa nemohli ovládnuť, tak vyprskli do smiechu, ale ten doktor sa hneď spamätal a podal, veľmi sa vám ospravedlňujem, bolo to z mojej strany naozaj neprofesionálne. Aký je s ním problém? A pán povedal, je opuchnutý. Ježiši Kriste, chudák. Ale chudák. S týmto pipíkom nemôžem nepovedať starý detský vtip. Príde syn domov zo školy a hovorí, maminka, dneska sme si s chlapcami ukazovali pipíky. Ja mám najväčší. A mamička hovorí, však to je normálne, keď si učíte.